bude totálne hlúpy a nevzdelaný, alebo je zaplatený. Green Deal, neutralita, uhlíková stopa a životné prostredie. Aj to sú témy, ktoré zaujímajú predovšetkým progresívcov, zelených a sú nosnou témou v Európskej únii. Politický komentátor a líder strany Zdravý rozum, Jan Baránek, poukázal na témy, ktoré sú podľa neho istým podvodom na voličov. Baránek tak usvedčuje progresívcov z klamstva a poukazuje to na krátkom príklade. Podľa Baráneka sú buď progresívci hlúpi, nevzdelaní, alebo jednoducho dobre zaplatení. Vypočujte si krátku, ale za to stručnú analýzu politického komentátora a lídra strany Jana Baráneka. V ich ponímaní je klimatická neutralita, je to tá uhlíková neutralita, čo je absolútna hlúposť. To je totálna hlúposť. Ja som bol prvý študent vo východnom bloku, ktorý robil diplomovú prácu z obnoviteľných energetických zdrojov. Zaiste pretieklo veľa vody v Dunaji odtedy, len ako zákony fyziky sa nezmenili. Ani zákony prúdenia vzduchu, kvapalín sa nezmenili. To. Ani naša zemepisná šírka sa nezmenila. To, že sa otepluje, je fakt nepopierateľný. No ale ak si niekto myslí, že sa otepluje pod vplyvom CO2, tak sú dve alternatívy, možno tri. Bude totálne hlúpy a nevzdelaný, alebo je zaplatený, alebo tá tretia vlastne ani není. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.